páni držiteľia oficiálnych rekordov, tak mimo toho sa nám priamo s týmto jazdcom podarili neuveriteľné veci, pretože tento pán, ktorý práve prichádza, je naozaj svetová špička. Dámy a páni, trojnásobný vicemajster sveta, nie že Polska, nie že Európy, ale sveta. Dámy a páni, je držiteľ jedného z našich oficiálnych rekordov, trojnásobný vicemajster sveta, aktuálna trojka vo svete, Zdenko Rybár! A teraz vám ukáže, prečo patrí medzi topku svetového špičky. Kombinácia násadov hneď na začiatku. Je pán techniky, tak teraz prichádza jej král. Král techniky. Dámy a páni, v tomto triku je Zdenko, oficiálny držiteľ rekordu. Z jednej kombinácie do druhej, všetko na zadnom. Piruletka. Krásna čerpavačky. Nádherná technika. Veľký král. Zdenko to potrebuje takisto od vás počuť. Všetko pod plynom, všetko pod kontrolou. A ideme na technické paradičky. Čo je Zdenko naozaj král. No and we serious. Bez drženia, bez pozerania, bez problémov. Naozaj z jedného triku do druhého. Zadnesko si a rôzne prepletačky, všetko na zadnom. Ľudia, poďte Zdenka! Ale aj tento trik milujem. Zvyšujeme radiál, zvyšujeme rýchlosť. Ten dole kopec. To je ten vyspadovaná plocha, no. Musíte viacej fandiť, nebudem viacej lepiť. Stopy až kvál, až zábrana. 3 metre od vás. 180. A pýta si to vás. Naozaj chalani si to zaslúžia. Tento plac je veľmi náročný, je vyspadovaný a veľmi náročný na povrch. Hop, veľmi ťažko zachytiteľný trik. Tsunami Superman sa volá. A je čiernou. Krásna trojkombinácia. Všetko na zadnom, všetko pod kontrolou. Podporte ho! Veľké bomby! Pozri, ako ťaháte spad dole, veľmi
oproti tomu. Neskutočná kontrola. Snejko potrebuje vidieť, že vás to baví, ľudia. Až sa mu to zaistilo už pod zadným uhlom, ale všetko pod kontrolou. Rôzne prepotačky na wheelie. Naozaj milimetr od vás a ide na tú piruletku. Rôzne kreativní pod spadom. Aj Snejko samozrejme, veľká kontrola. Čisté iba balansom svojho tela, prehľad svojej strany. A teraz pozerá na tú rovnováhu. Všetko vstupačka, všetko na mňa. Žiadna noha na zemi. Na ľavej strane všetci slobokanáni. Krásne stopy 180. Snejko rybár! Ako si vás krásne popozerá všetkých, či naozaj fandíte. A opäť moja klasika. Veľký aplaus! Ja som naozaj udivený z tých chalanov. To, čo sme si do obeda povedali, že asi nie. Teraz mám pocit, že ho tak pekne hecujete a fandíte, že už áno. Dámy a páni, rád by som prešiel so Zdenkom do kategórie triku, ktorý takisto sa dá povedať, že tento trik mu zabezpečil to druhé miesto na svetovom pohári, alebo pomohol mu minimálne k nemu. Trik sa volá Tower, to znamená väža, a je to naozaj trik, ktorý láme rekordy. Ak správne viem, tak 5-6 jazdcov, hej? Z celého sveta to jazdí 5-6 ľudí, to znamená jeden Rus, jeden Polák a tak ďalej, hej? Zdenko to má nacvičené tak a tak v ruke, že si to trúfne urobiť tu, len ale pre vás. Verím tomu, že mu pekne pomôžete, že to zalepí. Takže, Makov, ideme opäť na svetovú úroveň! Stačí ti to? Takže ešte raz. 5-6 ľudí na celom svete, Zdenko je jeden z nich, ideme do toho! Už je lepšie. A teraz sa treba hecovať, pretože naozaj tento trik nielen, že je náročný, ale na tomto placi je dvojnásobne náročný. Poďme na to, Zdenko, poď. Poďte, Petrášku, poď. Ešte to nie. Neskutočné! S jednou rukou! Toto je naozaj mega luxus! Nevidíš, že Zdenko sa teší, že mu to vyšlo? Dámy a páni, videli ste naozaj veľké bomby v podaní našich jazdcov. Vyšiel taký
Jeden obrovský odpos. Zdenko Rybár! Toto bola síce malá ukážka toho, čo vás čaká po obede. A ja vás poprosím jeden obrovský aplaus. Peter Baky Baka! O nič menší aplaus. Richard Mošna! Zdenko Rybár! Modelová Rubina, toto bola Rototelé show, ďakujeme! Chalani sa s vami rozlúčia po svojom a ja vás chcem privítať v našom stánku, poďte k nám, budeme vám podpísať plagátiky, fotiť sa